Vážení priatelia, neviem, kde som to čítal, ale je to úplná pravda. Ak je krajina veľká a mocná, nespráva sa ani demokraticky, ani spravodlivo. A keď sa chce správať demokraticky a spravodlivo, už nie je ani veľká, ani silná. Veľmoci si dnes robia doslova, čo chcú. Úplne vymazali existenciu medzinárodného práva a nevyhnutnosť jeho dodržiavania. OSN je bohužiaľ na kolenách a Bezpečnostná rada OSN bez reformy a dôsledného posilnenia jej právomocí je úplne bezzubá. V malej krajine, ako je Slovensko, nezmôžeme nič. Len neveriacky pozeráme, ako americké elitné vojenské jednotky unesú prezidenta suverénnej krajiny Venezuely. A ako Spojené štáty oznámia, že budú celú 30 miliónovú Venezuelu riadiť. Jedno však musím americkému prezidentovi Donaldovi Trumpovi uznať. Svoje rozhodnutie neodôvodňoval falošne potrebou šíriť demokraciu či chrániť ľudské práva, ako by to povedala Bidenová administratíva alebo ktorýkoľvek predchádzajúci americký prezident. Hovoril otvorene o kontrole nad venezuelskou ropou a vstupe amerických spoločností do venezuelského ropného priemyslu. Bodka. A potom už platí to staré známe. Kto chce psa biť, a palicu si nájde. A že účel svätí prostriedky. Vojenský útok na Irak mal tú istú motiváciu. Vtedajší americkí predstavitelia nemali však odvahu otvorene priznať, že išlo o kontrolu nad irackou ropou, ale šírili nezmysly o zbraniach hromadného ničenia či prepojení irackého režimu na teroristické štruktúry, čo sa nikdy nepotvrdilo. Vtedy som okrem povinných vyhlásení mohol ako predseda vlády urobiť aj niečo symbolické. Rozhodol som o stiahnutí našich vojakov z Iraku, ktorých tam poslala vláda Mikuláša Dzurindu. Tak ako som okrem politických vyhlásení mohol vetovať zavedenie povinných kvót pre umiestnenie nelegálnych migrantov na území Slovenska. Alebo som niečo reálne mohol urobiť pri bláznivom nápade Európskej únie poskytnúť Ukrajine vojnovú pôžičku vo výške 90 miliárd eur, keď som Slovensko z tejto pôžičky vyradil. Pri pohľade na Venezuelu nemôžeme na Slovensku urobiť nič. Možno aj to bol dôvod, prečo ma včera viacerí na Slovensku upozorňovali, že máme byť opatrní v kritike amerického útoku a na únos prezidenta Venezuely. Je fakt, že na stole je na podpis pripravená medzivládna dohoda o spolupráci medzi Spojenými štátmi a Slovenskom v jadrovej oblasti. Vyzeral by som však smiešne a nedôveryhodne, keby som po stiahnutí vojakov z Iraku, po vetovaní povinných kvót, odmietnutí vojnovej pôžičky pre Ukrajinu a opakovaných vyhláseniach, že použitie ruskej vojenskej sily na Ukrajine je porušením medzinárodného práva, v prípade Venezuely účelovo mlčal. Napriek tomu, že nemôžeme urobiť nič, ani len symbolicky, a trápne veci robiť nebudem, musím jednoznačne toto ďalšie americké ropné dobrodružstvo odsúdiť a odmietnúť. Aj za cenu, že tento môj jasný a konzistentný postoj môže na určitý čas politicky zhoršiť vzájomné slovensko-americké vzťahy. Tu pre mňa neexistuje žiadna výhybka. Ak americký prezident bez zábran pomenoval, o čo mu vo Venezuele ide, ako predseda vlády suverénnej krajiny rešpektujúcej medzinárodné právo, mám povinnosť otvorene vysloviť svoj názor. Vážení priatelia, ak Slovensko nevie okrem jasných stanovísk urobiť nič na nápravu tohto hrubého porušenia medzinárodného práva, tak je tu jedna inštitúcia, ktorá takúto moc má, len je neschopná a pokrytecká. A touto inštitúciou je Európska únia. Európska únia má podstatne väčší počet obyvateľov ako Spojené štáty. Je ekonomicky mimoriadne silná. Keby tento potenciál riadne využívala, jej hlas by bol veľmi zvučný a viedol by často, nie vždy, ale často k náprave hrubého ignorovania medzinárodného práva. Tvrdé postoje únie by mohli mať dokonca silný preventívny účinok a odstrašiť pokušiteľov o dobrodružstvá na medzinárodnej scéne.
Dlhé roky volám potom, aby Únia mala vlastnú zahraničnú politiku. Aby sa vymanila spod totálneho vplyvu Spojených štátov. Aby vzťahy Spojené štáty a Európska únia neboli vzťahmi nadradenosti a podradenosti, ale vzájomne výhodnej spolupráce. V zahraničnej politike Európskej únie dominuje len nenávisť a slabosť. Voči Rusku, ktoré v inštitúciách Európskej únie požíva neuveriteľnú a nepochopiteľnú nenávisť, keď treba rázne zakročiť a reagovať na neakceptovateľnú humanitárnu situáciu v Gaze, nie sme schopní prijať ani spoločné stanovisko. Svetové udalosti potvrdzujú, že nikto, najmä ten slabší, nie je bez ohrozenia. Že nemá význam lepiť sa na jednu alebo druhú veľmoc. Pre nás Slovensko je najlepšou zárukou multipolárny svet, založený na dobrých a priateľských vzťahoch so všetkými, ktorí o takéto vzťahy majú záujem.